Príjemný futbalový zážitok, ale nešťastný koniec. Slovám Bratislava končí vo futbalovej lige majstrov. Včera doma prehral s Ferenc Várošom 1-4. Aký to bol zápas a ako sa Slovanu bude dariť v pohárovej Európe ďalej, budeme v dnešnej relácii Fairplay rozoberať so Silardom Nemetom, klubovou legendou. Ahoj, vitaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Bol si na zápase? Ako ano, sa ti to páčilo? myslím si, že atmosféra bola vynikajúca, akorát, jak si hovorili, že nešťastný koniec, bohužiaľ. Čo možno rozhodlo podľa teba o tom, že Slovan v podstate prehral rozdielom tried 1-4 a v Lige majstrov končí? Ako, treba povedať, že už ten, ten postup s Batumi, že bol trošku, trošku, tak zo šťastím, ale myslím si, že zase potom mali ďalšie dva týždne na prípravu, po tom prvom zápase po výhre 2-1, myslím si, že všetko mali dobre rozohraté. Na druhej strane treba povedať, že ja si myslím, že prehra bola preto, lebo Hráči Ferenc Larošu boli rýchlejší na lopte, lepšie ovládali tú loptu, pohybovo boli na tom lepšie, rýchlosne boli na tom lepšie a, a dá sa povedať, že aj mentálne asi lepšie zvládli ten zápas. Možno viacero z týchto parametrov, ktoré si spomenú, by sa dali spomenúť aj v tom prvom zápase, ale tam bol som veľmi efektívny, otočil ten zápas, ale doma mal viacero šanci, ktoré však nedokázal využiť. Bol možno kameň úrazu aj v tomto, že možno mal 2-3 šance, ale dal z nich v podstate len jeden gol? Samozrejme, ja, ja aj s tým boli efektívni v Budapešti a na druhej strane tiež doma, keď aj v tom prvom pôlčase Barsegian mal dve šance, raz trafil Brvno, potom tiež mohol obstrelovať takisto, jak Budapešti, ale teraz to chcel zasekávať, možno, že keby bol e, rýchlejší, že by myslel na to, že, že chcem dať gól a nie, nie, na krásu, tak možno, že by to vyšlo. A paradox, tak jak aj bolo to hodnotenie po včerajšom zápase, že v tej útočnej fáze, že chýba tá, tá efektivita a chýba, chýba, tá kvalita, aby, aby, aby sa vedeli presa aby presadiť netrhá na tribúne, keď to vidí, že už je tam ten strel, že už by mohol strieľať a ešte niečo, napríklad Barzegiam včera dvakrát vymyslel, možno aj zbytočne? A ľahké to je ľahké to o tom hovoriť, alebo, alebo, si to predstavovať na tribúne, ale viem, že na ihrisku to je oveľa ťažšie, že ten hráč má svoju myšlienku, alebo toto videnie to, toho, tej situácie, že možno si myslí, že keď to zasekne, tak obranca preletí a bude mať čistú šancu. Ale za na druhej strane treba povedať, že včera čo boli aj tie šance, alebo aj tie, tie centre, tak, tak neboli doštačujúce. Tam buď to priletelo, alebo trafili sme prvého hráča supera. Takže tá, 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 efektivita, alebo to riešenie tých situácií, tam, tam chýbalo niečo. Je to reálny odraz toho, na čo Slovan teraz má, alebo myslíš si, že ešte môže rásť herne? Lebo predsa len prišli štyria noví hráči, traja pravidelne hrávali, Ramire sa teraz ráňu, ale je tam ešte aj Kucka a takisto aj ďalší noví hráči. Ako to ty vnímaš? Môže ten tým ešte rásť herne? Ja si myslím, že áno. Ako škoda, že tie kvalifikačné kola sú hneď na začiatku sezóny, že to muslo není zohraté, ešte není sú pripravení tak kondične, že tá, tá, príprava je fakt, fakt náročná, ako neviem, či by slovenské muslo, by nemali ísť aj po sezóne ďalej už sa pripravovať a potom si dať pauzu v zime. A za na sa sú tam hráči, či Čakvetáce, alebo Barsegian, alebo Vladovaj, ktorí hrajú tú európsku špičku, akože sú, sú sebavedomí, vedia s tou loptou. Potom sú tam samozrejme niektorí hráči, ktorí ešte nie sú na tom strope, že majú viac, napríklad aj, jak si spomenul toho e, Jurakucku, myslím si, že momentálne ešte Slovanie nepodáva také výkony, ako v reprezentácii, že tam, tam má rezervy. A plus samozrejme sú tam niektorí hráči, pre ktorých to je strop. Nemyslíš si, že ten stred pola kankava, kucka, um, ja viem, že vek nie je rozhodujúce číslo, rozhodujúce výkonnostné parametre, ale predsa len. Nechcel o to možno v závere zápasu trošku nejak zmeniť, oživiť, lebo ja som mal osobne pocit, že už chlapci tam nestihali v strede. Mm. Ťažko, ťažko povedať, ako samozrejme, myslím si, že Vladovajstvo nechcel, nechcel otvárať stred pola, preto tam má tých dvoch, dá sa povedať, že viac defenzívnejších, defenzívnejšie založených hráčov. Na druhej strane striedal, dal tam, dal tam Čavriča, dal tam Vajsa, dal tam Holmana, akože, že by sme s tým možno niečo mohli urobiť, možno sa to dalo skôr, ťažko, ťažko povedať, ako ja som si myslel, že keď už je stav 2-1, že to pôjde do predlženia a, a potom preto aj tých hráčov šetri, že aby mali, mali silu na tých posledných 30 minút. Bohužiaľ prišiel ten nešťastný tretí gól a celé sa to rozpadlo. Vajs vlastne po zápasovej tlačovke povedal, citujem, že emócie mi zatemnili mozog, prehru beriem na seba. A myslel to v tom zmysle, že mal striedať skôr. E, aj v tom, že zastavu 1-2 pre Slovan e, mal ten zápas skôr takticky dohrať do toho predĺženia, ale on asi vplyvom aj tej vynikajúcej atmosféry chcel urvať ten postup, skórovať ešte raz. Ako si to ty vnímal? A nebol si prekvapený, že tie striedania možno neprišli o niečo skôr? Neviem na to odpovedať. Jedna vec, že, že my niekedy nepoznáme stav, stav toho kádra. Ako nikto nevedel, že Vladová aj ako v akom je stave, že, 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 má tie svalové problémy. Ako samozrejme vedeli sme, ale asi to bolo v takom stave, že nemal nastúpiť, alebo že, že nemohol nastúpiť. A takisto neviem o tých ostatných hráčoch, že ako sú, ako sú pripravení, to vedia len tí tréneri, ktorí s nimi robia každý deň. Na druhej strane Treba povedať, že áno, 2-1, ja som si myslel, že už to potiahneme. Zase treba povedať, že na druhej, v tom druhom pôlčase to mústvo tlačilo Ferenc Vároš, hej, Že sme väčšinou sme hrali na ich polke, oni sa spoliehali na tie rýchle protiutoky. A možno, že to mústvo bolo rozohraté a, a preto aj, aj s tými striedaniami to, to nechcel nejak prerušiť. Zase na druhej strane, áno, možno, že to bolo nešťastné, že z toho, toho Grína stiahol dozadu na miesto Pauša, ktorý nie je až taký, taký defensívny, ale zase na druhej strane treba povedať, že ten, ten tretí gol bol nešťastný, ako ten Kankava to chcel odlavičkovať, akurát to padlo na superovú nohu, ktorý to veľmi dobre trafil, takže ja by som to povedal, že to je súhra, súhra náhod, že mohol sa to aj inak, inak odraziť, alebo inak to skončiť. To už je v podstate minulosť, určite si Slovan netvrdím, že zaslúži veľkú pochvalu, ale aspoň uznanie za to, že to Ferenc Varošu stiažil, ktorý bol jasným favoritom v tom druhom predkole. A pochvalu si určite zaslúžia aj fanúšikové, aj policajné zložky, že sa v podstate nič tu nezomlelo. Musím sám povedať, že som sa toho trošku obával. Áno, samozrejme, ako nemôžeme im upreť tým chalanom, že chceli. Samozrejme, že chceli. Na druhej strane, ja si myslím, že, že Slovan mm musí byť na úrovni takých klubov, jak, jak je Ferenc Várož, alebo Rapid alebo Rakúsko, tých, tých, tých menších štátov. Samozrejme nemôže sa porovnávať so Španielmi, s Nemcami a tak, ale, ale s týmito okolitými krajinami, tak by sme sa mohli, však aj tie investície išli do toho klubu, prišli noví hráči, buduje sa ten tým, takže ja si myslím, že tam by sme mali byť sebavedomí a hrať s nimi vyrovnanú partiu. A, a čo sa týka druhej časti, akože ja si myslím, že áno, bolo to zvládnuté, ako myslím si, že neboli žiadne nepokoje, takže ako určite jednotka. Uvidíme, či Slovan porastie, ako sa z toho spameta. jednak cez víkend ho čakajú Michalovce v lige, ale vo štvrtok Olympiakos v Lani s ním vypadli v playovej Európskej ligy. Čo ty očakávaš od toho zápasu a bude to náročnejšia skúška, ako bol Ferenc Fároš? Ja si myslím, že áno. Ako, určite aj tá, tá grécka pôda, ako vieme, čo, čo ich tam čaká. Plus aj tá, tá, tá Slovenská liga, teraz prišli tie zranenia a Vladovajs vypadol. Ja si myslím, že on je veľmi dôležitý. Preto mu svoj medvede vypadol, zmrhal, je zranený. Ramírez, neviem, čo sa tam stalo, tiež ako nevedeli sme o tom. Trenčinom odohral zápas alebo bol tam a, a zrazu niečo sa stalo takže preto, že som aj spomenul, že my nevieme nevidíme do tej kuchyne, nevieme že v akom stave sú tí hráči, že či môžu nastúpiť, nemôžu alebo nakoľko ale mm, ja, ja držím chlapcom palce a, a dúfam, že sa prebojujú do nejakej skupinovej fázy. Hostom dnešného Fairplay bol Szilard Neme Ďakujem, že si prišiel. A ďakujem za pozvanie. No a verím, že si nás zapnete aj na budúce.